Čaute ľudia, takže to som ja, Pyrotechnika SK Pro a dneska vám ukážem, čo som si ja dneska kúpil na Silvester, akú pyrotechniku. Možno ma už niektorí poznáte, na YouTube bývam v Anglicku, chodím na prázdniny na Slovensko, prečo si neužiť Silvester? Takže máme tu nákup za 120 € v Lidli. Kúpil som to s rodičmi, príbuznými. Takže ako prvé som kúpil mixer, čo som počul, že je celkom dobré. Je tu okolo 12-13 rakiet plus nejaké tie pirátky, fontánky 2, včelička, mega petarda. To sú vlastne grácie. Toto neviem čo je. Rakeťák, tieto som počul, že sú veľmi kvalitné. Takže mixer 14,99 €. 15 € to stálo. Budem robiť aj videá. Ďalej tu máme tlstú rimanku. To som tiež počul, že je celkom dobré. Od 21 rokov. 8 rán. Tie som kúpil 3. 2,99, takže 8,97 €. Tu máme 3. Ďalej som kupoval pirátky, zelené, klasika musí byť. Nech to zaostrí. 1, 2, 3, 4, 5 kusov. Kupoval som 6, ale už som robil skúšku, takže to dáme. Ďalej som kupoval 10 balení mega petarda. Tie sú celkom tiež v pohode. Petardy stoja 50 centov v Lidli. Sú celkom v pohode. Som kúpil 10. Si dáme takto sem. 10 balení. Ďalej som kupoval trieskavú 6, čo som počul, že tiež celkom výborné gulové pumy. Od 21 rokov, kategória 3. Takže ďalej tu máme kompakty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kompaktov. Kúpil som Apollo kompakt, 4 kusy. Veľmi dobrá cena, 5 €, 20 rán. Celkom v pohode, super to vyzerá byť, dobré šupy. Takže tak. Tu máme 4 kusy. Takto 4 kusy to máme. Ďalej, čo som kupoval, som tiež videl na videu kompakt Harmonia 64 rán, 19 €. Som to videl, tak sa mi to páčilo, dobre to vyzerá byť, celkom v pohode. Za takú dobrú cenu sa oplatí, ľudia, čo povíte. A ako posledné tu máme kompakt kilovka, čo má 1 kilo. Kilovka. Ten som kúpil špeciálne na Silvestra. Na tento sa veľmi teším. 100 rán, 29 € v Lidli, od 21 rokov samozrejme, 3. kategória. Na čo sa veľmi teším, ten bude dobrý. Takže tak. To bude všetko. Ešte si spočítame, čo koľko všetko stálo. Takže
7,99, trieskavá šeska. Kilovka Storan 29 eur. Mixer 15 eur, 14,99 sú raketky. Kompakt Apollo 4,99, zaokrúhlenie na 5, 4 kompakty. Jeden kus 1 euro, kúpil som 6. Mega petarda 50 centov. To starý manka 2,99. A to je všetko. Ľudia, ak sa vám toto video páčilo, hoďte like, odber, YouTube Pyrotechnika SK Pro. Ešte budem dokupovať bomb, petardy, dum bum, nejaké kompakty, glue bomby, tak tešte sa na dobré videjka a testy. Zatiaľ čau.